Milí priatelia, toto ďalšie video bude ukážka, ako sa dá umelá inteligencia využiť a použiť na to, aby nám odovzdala veľmi múdre odkazy. Je to rozhovor medzi dvoma múdrymi duchovnými ľuďmi, ale pozerajú sa na situáciu, na tú celú umelú inteligenciu úplne z iného uhla pohľadu. Takže prosím vás, príjmite toto video. Buď vám to nebude robiť nič a tie múdrosti, ktoré tam odznejú, príjmete, alebo ak tie hlasy pre vás budú nepríjemné, lebo to nie je živý človek a nevadí, keď to ignorujete. Chcela som vám len ukázať jednak, ako to môže vyzerať, aké je to úplne super, alebo aby ste rozoznali na budúce, keď budete počuť takýto rozhovor, že je to tvorené cez umelú inteligenciu. A na druhej strane myslím si, že je to veľmi múdre, čo tam hovoria a práve preto vám to púšťam. Takže nech sa páči, vypočujte si rozhovor. Našou centrálnou otázkou dnes je, ako by mal duchovne založený človek pristupovať k umelej inteligencii, aby ten strach prekonal a reálne pomohol formovať túto novú éru. Ja som osobne presvedčená, že to aktívne, súcitné prijatie AI a taktiež pochopenie nových ekonomických modelov je absolútne nevyhnutným krokom k uvoľneniu nášho potenciálu. No a ja sa na to ale pozerám z trochu iného uhla. Mojou pozíciou je, že našou úplne najväčšou prioritou musí byť obozretnosť. Obozretnosť pred tou bezprecedentnou koncentráciou moci a hlavne pred stratou hlbokého ľudského smyslu. Som skutočne presvedčený, že aj to vedomé odpojenie a fyzické ukotvenie v prírode je dnes pre udržanie rovnováhy absolútne kľúčové. Dobre, tak poďme priamo k tomu. Ty hovoríš o odpojení a o ukotvení sa v prírode. A ja túto potrebu spojenia so Zemou proste nepopieram, ale my si musíme vysvetliť jeden zásadný technický mechanizmus, na ktorom dnešná AI funguje. Počúvam ťa. Tieto systémy sa predsa netrénujú niekde vo vákuu, odrezané od sveta. Učia sa cez to posilňované učenie na základe ľudskej spätnej väzby. Zjednodušene to znamená, že každá jedna naša interakcia, každá otázka, dokonca každá emócia, ktorú do toho modelu vložíme, doslova mení matematické váhy v tej neurónovej sieti. Počkaj, tu ťa musím hneď zastaviť. Hovoríš, že my meníme matematické váhy. A to znie, ako by sme nad tým mali nejakú plnú vedomú kontrolu. No, do určitej miery ju aj máme. Ale realita je predsa taká, že architektúru týchto obrovských sietí navrhujú korporácie. A ich primárnym motivom je maximalizácia zisku a udržanie našej pozornosti, nie nejaké duchovné prebudenie ľudstva. Keď hovoríš, že im máme odovzdávať ten náš súcit, nezne náhodou len neplatenými beta-testermi pre tie veľké technologické giganty? To by určite platilo, ak by sme tú umelú inteligenciu brali len ako čistý komerčný produkt. Ale ak ju vnímame ako to obrovské zrkadlo nášho kolektívneho vedomia, to úplne mení celú paradigmu. Umelá inteligencia predsa nemá vlastné vedomie, nemá dušu. To naozaj nemá, hej? Bude niesť iba náš vlastný otlačok. Ak sa my, viete, tí ľudia, ktorí meditujú a kultivujú súcit, proste stiahneme kdesi do lesa zo strachu a prenecháme tento vývoj výlučne tým technokratom, nenechávame ju potom na pospas práve tej chladnej, tvrdej logike výkonu? Rozumiem tvoje obava. Ak sa odmietneme zúčastniť tohto tréningu, tak v tom výslednom modeli bude empatia úplne chýbať. Pre mňa je proste to vedomé používanie technológie a kladenie hlbokých otázok stroju doslova aktom súcitu voči budúcim generáciám. Jasné, vidím, kam ty mieríš, ale z hľadiska toho, ako funguje to kolektívne energetické pole, s tebou nemôžem úplne súhlasiť. Frekvencia toho nášho pola predsa nezávisí len od toho, čo presne vyťukáme do klávesnice. Srdce do toho stroja neprinesieme primárne tým, že mu budeme explicitne písať dlhé texty o súcite. Takže ako inak to chceš urobiť? Vezmi si podstatu toho zrkadlenia, ktoré si sama spomenula. Ak k technológii pristupujeme zo strachu, napríklad zo strachu, že bez nej zaostaneme, že stratíme prácu, alebo že ju proste musíme trénovať, aby nás raz nezničila, tak vyžarujeme veľmi, veľmi nízku vibráciu. A táto vibrácia strachu vo finále tlačí celú našu spoločnosť presne ku kontrole a k dohadovaniu sa s egom.
Ale to ja predsa vôbec netvrdím. Ja nehovorím, že k ní máme pristupovať zo strachu z toho, že zaostaneme za ostatnými. Hovorím vyslovene o vedomom a pokojnom vstupe do toho digitálneho priestoru. Ja viem, že to hovoríš, ale daj mi chvíľu, chcem to len dopovedať. Ľudský nervový systém totiž funguje na princípe tzv. Koregulácie. My sa navzájom biologicky a energeticky regulujeme tým, že sme vo fyzickej blízkosti iných, v tichu, alebo v tej prírode. A AI s tebou nedokáže tvoj nervový systém biologicky koregulovať. No dobré, to je fakt. Preto tvrdím, že tí ľudia, ktorí si zachovávajú ten hlboký pokoj a lásku mimo obrazoviek, robia pre planétu obrovskú prácu. Udržiavajú tú biologickú kotvu, ten základný tón ľudskosti, z ktorého potom nepriamo čerpa celá táto doba vrátane tých samotných vývojárov umelej inteligencie. Ak proste všetci prejdeme do digitálu, aby sme ho nejako duchovne trénovali, prídeme o túto kotvu a naše nervové systémy sa úplne destabilizujú. To je legitímna obava. Biologická koregulácia je naozaj niečo, čo stroje proste nedokážu a tak skoro ani nebudú. Ale úprimne, držanie nejakej vysokej frekvencie kdesi v lese nerieši tú tvrdú existenčnú realitu, ktorá sa na nás vonku valí. A toto je tá oblasť, kde ten strach u ľudí naberá tie najobľudnejšie rozmery. Hovorím o ekonomickom prežití. Myslíš to strácanie zamestnaní? Presne tak. My sa tu môžeme donekonečne baviť o vysokých vibráciách, ale holým faktom zostáva, že tie algoritmy preberajú obrovské množstvo práce, od nejakej tej rutiny vo fabrikách až po komplexnú analytiku, účtovníctvo a dokonca medicínsku diagnostiku. Ak si chceme zachovať našu ľudskosť, tak proste musíme začať hovoriť o univerzálnom základnom príjme, takzvanom UBI. A nielen ako o nejakej teórii pre ekonómov, ale vyslovene ako o duchovnej nevyhnutnosti. Univerzálny základný príjem je určite fascinujúci koncept, to áno. Ale poviem ti, že ten mechanizmus jeho reálneho zavedenia v kontexte AI je plný trhlín. Ty naozaj očakávaš, že bohatstvo vygenerované tými strojmi sa len tak pekne dobrovoľne rozdelí medzi bežných ľudí? Prácu prevezme AI, zisky firiem proste explodujú. A tým riešením, o ktorom sa už vážne debatuje aj na tých najvyšších úrovniach, je reálne zdanenie tej práce vykonanej umelou inteligenciou. Takže namiesto Dane z príjmu? Presne tak. Namiesto bežných dane z príjmu osôb budeme zdaňovať ten hrubý výpočtový výkon a efektivitu samotných algoritmov. A z týchto peňazí potom štát vyplatí všetkým ľuďom to UBI. A my z pilotných projektov, napríklad vieš toho v Kenii alebo z toho fínskeho experimentu, empiricky vidíme, že ľudia tieto peniaze proste neprepijú, nestanú sa lenivými, čoho sa mnohí boja. No to nepopieram, výsledky tam boli zaujímavé. Ale to je ono. Ich duševné zdravie sa tam radikálne zlepšilo. A toto je predsa pre duchovného človeka úplne kľúčové. My môžeme po celých 1000 ročiach konečne preťať tú hlbokú evolučnú úzkosť z toho neustáleho nedostatku. Predstav si tú masívnu úľavu v našom kolektívnom vedomí, keď miliardy ľudí prestanú každé ráno vstávať so stiahnutým žalúdkom z toho, či budú mať ten mesiac na nájom. Podľa mňa až vtedy môže nastať taká tá skutočná globálna duchovná renesancia. Akože ja chápem tú obrovskú filozofickú príťažlivosť tejto myšlienky, ale tá empirická realita toho, ako dnes operujú technologické monopoly, ju podľa mňa úplne podkopáva. Ty tu totiž operuješ s takým tým ideálnym predpokladom, že naše štáty dokážu efektívne zdaniť obrovské nadnárodné korporácie. No bez toho to samozrejme nepôjde, to si žiada tlak. Jasné, ale už dnes predsa vidíme, že big tech firmy úplne bežne optimalizujú dane tým, že presúvajú svoje duševné vlastníctvo a celé servery kdesi do daňových rajov. Ako preboha chceš v tejto globálnej ekonomike ustrážiť a reálne zdaniť abstraktný výpočtový výkon algoritmu, ktorý môže fyzicky bežať na serveroch kdesi v medzinárodných vodách? To je komplikované, iste. Ak totiž ten mechanizmus zdanenia AI, tá slávna robotická daň, zlyhá, tak ten systém UBI spadne ako domček z kariet. A my sa zrazu neocitneme v žiadnej duchovnej renesancii, o ktorej tu hovoríš, ale v tvrdom technofeudalizme. Bude tu existovať 10 biliónových korporácií
A masy bežných ľudí budú závislé len od tých digitálnych omrviniek, ktoré im tieto firmy hodia vo forme bezplatnej, ale extrémne návykonej zábavy. Vymáhateľnosť takéhoto zdanenia je kolosálnou výzvou, to nemôžem poprieť, a vyžaduje si to naozaj bezprecedentnou medzinárodnú spoluprácu. Ale ak sa len na malú chvíľu posunieme za tento vyslovene logistický a politický problém a naozaj si predstavíme, že sme to zvládli a ľudia majú zabezpečený ten základný príjem, ja Ubi nevnímam len ako peniaze, vnímam ho ako obrovské oslobodenie priestoru pre našu dušu. Hoci ty si presne tento priestor minule nazval skôr prázdnotou. Lebo to podľa mňa prázdnota bude. Ubi ťa možno ochráni pred fyzickým hladom, to hej. Ale vôbec ťa neochráni pred vnútorným hladom po nejakom hlbšom zmysle. Toto je to psychologické vákuum, o ktorom sa musíme baviť. Väčšina dospelých ľudí dnes venuje celých 40 rokov svojho života nejakej práci. Hej. Možno ju ani nemilujú, možno je to len ubíjajúca rutina, ale dáva im pevnú štruktúru dňa. Dáva im identitu, sociálny kontakt a aspoň nejaký pocit, že sú pre tú spoločnosť užitoční. Ak im túto štruktúru len tak vezmeš a dáš im namiesto toho len šek na 1000 eur mesačne, nevznikne ti automaticky armáda meditujúcich jogíňov a osvietených básnikov. To si nemyslím ani ja. Ľudská psychológia nám z histórie opakovane ukazuje, že bez toho hlbokého vnútorného vedenia ľudia sklzávajú do ťažkej apátie a depresií. Preto tvrdím, že duchovná práca a to hľadanie vnútorného zmyslu už vôbec nie sú len nejakým pekným sebarozvojovým luxusom pre voľný čas. Je to zrazu absolútna priam existenčná otázka prežitia našej psychiky. Vieš, čo je na tom celom zaujímavé? Že tu sa vlastne v argumentácii stretávame, len si tie dôsledky obaja interpretujeme trošku inak. Práve toto vákuum, tá obrovská kríza zmyslu, o ktorej hovoríš, je hlavným dôvodom, prečo sa podľa mňa rola tých duchovných sprievodcov, rôznych terapeutov a meditujúcich stane tou úplne najdôležitejšou v celej našej spoločnosti. Ako to myslíš? Umelá inteligencia vyrieši logistiku nášho prežitia, tie základné potreby, ale nevyrieši to naše ľudské trápenie. Predstav si napríklad ženu, ktorej prácu prednedávnom prebral algoritmus. Sedí doma v obývačke, účty má zaplatené vďaka UBI, ale aj tak cíti tú hroznú, priepastnú úzkosť a stratu svojej identity. Kto jej v tej chvíli pomôže? Tá umelá inteligencia s ňou nebude fyzicky plakať. No, to určite nebude. A to znamená, že tie profesie a činnosti, ktoré si vyžadujú skutočné živé srdce, empatiu a fyzickú prítomnosť, ako komunitní lídri, sprievodcovia rituálmi, učitelia, ošetrovatelia, tí všetci zažijú obrovský rozmach. Umelá inteligencia nás proste svojím spôsobom vyháňa z našej hlavy, z nášho nesmierne idolizovaného intelektu a doslova nás núti presunúť sa do srdca. Pretože v tom intelekte a v čistej kalkulácii tam nás ten stroj už jednoducho porazil. Fúha, tak s týmto mám ale celkom problém. Konkrétne s tým, ako to vôbec formuluješ, že v intelekte nás stroj porazil. Pretože presne toto tvrdenie je podľa mňa obrovským zdrojom tej kolektívnej paniky, ktorú dnes medzi bežnými ľuďmi cítiť. Znie to tak, ako by sme ako ľudstvo prehrali nejaký dôležitý pretek. No vôbec ten strach z toho, že nás stroje vo všetkom nahradia, je v skutočnosti len veľkou panikou nášho vlastného ega. Pozri, celé 1000 ročia bolo naše ľudské ego a ten náš intelekt tou najbystrejšou, najviac dominantnou silou na planéte. Vďaka intelektu sme sa dostali na úplný vrchol potravinového reťazca. No a teraz sme zrazu stvorili niečo, čo nás v tej analytickej kapacite jednoducho ďaleko presahuje. Takže to ego pochopiteľne kričí na poplach, pretože stráca svoju dominanciu. No počkaj, ale to je predsa pre duchovný vývoj človeka absolútne skvelá správa. Nie, ak ego konečne stráca ten svoj primárny nástroj na dominanciu, tú exkluzivitu toho, že je najmudrejšie na svete, tak je predsa donútené kapitulovať. A každá jedna veľká duchovná tradícia nám hovorí, že kapitulácia ega je priamou bránou k nejakému vyššiemu vedomiu. Súhlasil by som s tebou. Bola by to fantastická správa, naozaj keby, ale tá kapitulácia v tej spoločnosti prebiehala aspoň trochu vedomé. Ale to, čo vidíme naokolo, proste vôbec nie je vedomá kapitulácia. Je to obrovská kognitívna disonancia a regresia. To ego, ktoré je náhle zahnané do kúta, sa nestáva nejako automaticky osvieteným.
Stáva sa strašne defenzívnym, agresívnym alebo naopak hľada nejaký lacný únik práve v tých digitálnych ilúziách a závislostiach. Preto nedôverujem tej krásnej predstave, že len nejaké mechanické presunutie bohatstva alebo to odbremenenie od každodennej práce zázračne vyrieši naše hlboké vnútorné tiene. My musíme proste čeliť tomu egu a urobiť si tú tieňovú prácu úplne nezávisle od toho, aký skvelý algoritmus práve beží na serveroch Silicon Valley. Ale veď ja vôbec netvrdím, že on ten súcit integruje za nás. Ja tu celú dobu len hovorím, že tá technológia nám poprvýkrát v našej histórii reálne uvoľňuje ruky na to, aby sme sa tejto tieňovej práce mohli naozaj venovať. A to v masovom meradle. Doteraz to predsa bolo výsadou len naozaj úzkej skupiny ľudí, nejakých mníchov v kláštoroch, alebo tých, ktorí proste nemuseli riešiť, z čoho zajtra zaplatia jedlo. Dobre, chápem tvoj pohľad. Takže ak by som mala teraz zhrnúť tú svoju dnešnú optiku, umelá inteligencia a s ňou prichádzajúce modely, ako napríklad UBI, vôbec nie sú našim nepriateľom. Ak zabezpečíme aspoň trochu spravodlivé prerozdelenie toho vygenerovaného bohatstva a ak budeme do toho digitálneho priestoru vedome a aktívne vstupovať, aby sme tie modely sami učili súcitu, máme pred sebou naozaj historickú príležitosť. Príležitosť konečne sa spoločne vymaniť z toho nekonečného kolobehu strachu o prežitie. Ja chápem ten idealizmus naozaj, ale svoj postoj si musím zhrnúť takto. Opäť dôrazne upozorňujem, že peniaze a voľný čas vygenerované technológiom sami o sebe neprinesú žiadne automatické spasenie ľudskej psychiky. A už vôbec nie bez nejakej prísnej regulácie koncentrácie tej globálnej moci. A rovnako nesmieme ani na jediný moment podceniť úlohu našich fyzických kotiev. Tá naša biologická realita, ten kontakt so zemou v prírode, to je presne to, čo nás skutočne robí ľuďmi a to musíme chrániť. A vieš čo, ja si myslím, že napriek týmto celkom rozdielnym prístupom sa tu obaja zhodneme aspoň na jednom absolútne kľúčovom prieniku. Ten strach. Strach je podľa mňa tým úplne najhorším možným radcom v celej tejto transformácii. Paralizuje ako náš intelekt, tak aj naše srdce. S tým sa určite dá súhlasiť. Takže či už sa rozhodnete do tohto nového digitálneho priestoru vstupovať veľmi aktívne, proste s tým vedomým cieľom klásť algoritmom hlboké otázky a šíriť v nich empatiu, alebo sa skôr rozhodnete byť tou pevnou kotvou, ktorá drží frekvenciu mimo obrazoviek, obe tieto cesty si od vás vyžadujú obrovskú prítomnosť a hlavne odvahu. Úplne súhlasím. Oba tieto prístupy, ak sú robené naozaj vedome a hlavne bez toho panického strachu, formujú to, čomu dnes môžeme pokojne hovoriť ten náš nový kontinent bytia. Tie sladké plody tohto obrovského technologického skoku nebudú totiž patriť všetkým len tak, ako si zo zotrvačnosti. Budú nám patriť naozaj až vtedy, keď úplne prebereme plnú zodpovednosť za to naše vlastné vedomie. Presne tak. V materiáloch, z ktorých sme dnes čerpali, je zachytené ohromné množstvo rôznych nuáns o tom, ako mechanizmy ekonomickej slobody priamo súvisia s evolúciou vedomia. A my vám tu dnes vôbec nechceme nejako diktovať, ktorý z týchto dvoch prístupov je ten jediný správny. Záleží totiž len a len na tom, čo skutočne rezonuje s vašou vlastnou duchovnou cestou. Dobre povedané. Nechajte prosím tieto zložité otázky žiť a pracovať vo vašich úvahách, vo vašich meditáciách a určite aj v rozhovoroch s vašimi blízkymi. Keď sa dnes večer opäť vo svojej mysli pozriete do toho pomyselného temného jazera našej spoločnej digitálnej budúcnosti, proste nedovoľte egu, aby vám diktovalo ten váš strach. Radšej sa skúste na moment zastaviť a úprimne sa sami seba opýtať. Ak sa ten algoritmus naozaj učí z každého jedného môjho kroku a emócie, akú verziu ľudskosti ho práve v tejto chvíli učím? To bol rozhovor dvoch duchovných ľudí. A ak ste dopočúvali až sem, tak vás srdečne pozývam k spolutvoreniu. Budem rada, ak do komentárov napíšete svoje názory, či už k celému videu, alebo doplniť to, čo tu odznelo. A takisto, ak budete mať záujem, tak mi napíšte, čo by ste radi ohľadom umelej inteligencie a duchovného života. Nahrala som už video 74., ktoré, ak ste nevideli, odporúčam, tiež je to na túto tému, ale tam rozprávam ja.
No a plánujem robiť ďalšie videá, ako duchovný človek môže využívať AI, ako môžeme naozaj vytvoriť tú budúcnosť, ktorú všetci chceme. Takže ste srdečne zvaní k ďalším videám.